No dobre, došiel som donútra, nie je tuto vstupné, tu zvonka. A tuto tieto, aha, idem vám pozrieť tieto autíčka a koľko jeepov týchto starých vojenských. Wow. Nejaké modernejšie. Takéto by som bral niečo domov. Na takomto jazdiť po meste, tak si frajer. To je vstupenka, alebo čo sa tu deje, ale asi donútra nejdem. Pozriem sa len, čo to tu zahŕňa. 350 000 je to vstupenka. No, takéto konferenčné haly a neviem čo. Zatiaľ ma tu nikto nechytil, že je treba platiť, tak zatiaľ sa len tak poprechádzam. Ale potrebujem tú vodu vo lade. Wow, strašne som smadný. Nejaká kuchyňa. Alebo to je ešte kuchyňa, netuším. Fíj, aký mixer. To nejde. Tu máme tiež nejaký jeepik. Mercedes. Aha, to je ten klasický starý Mercedes. Objavuje sa vo veľa ajzijských filmoch. Bol dosť populárny tento Mercedes, si myslím, že tých 80. rokoch. Neviem presne koľkátka ročník to je, ale vlastne Mercedes-Benz 200 V110 z roku 1960. To som niečo plánoval asi. Council Chamber. To je rada. To je nejaké to miesto pre radu, jak sa to tak povie. To je asi prezidentská miestnosť podľa mňa. Červený telefón. A ja si myslím, že tých 350 000 bolo pre to, aby doma guida, lebo vidím, že to má veľa ľudí z prievodcu, ktorí tu poslúchajú. Ja to nemám rád, tieto sprievodcov moc. Bola recepcia, reception room. To by
som si lahol. Pekné oblečko. Ten mal hlas jak oný, Steve Hawkins. Tá pekná slečna na obrázku. Prezidenti vyfotený americký, tam vzadu. Ten, čo ho zastrelili, jak sa volá? Privátne apartmány. Aké kosti. Takéto máme my doma, bičiu hlavu. A táto je krajšia. Kúpe slonie nohy. Dúfam, že nie je originály. Je to tu strašne veľa, len takýchto stoličiek a podobných vecí. Není to nejaké moja extra šálka kávy. Také to pozerať, je to zaujímavé, videl som to tu. Ale idem asi ďalej. Lebo je to tu také nezáživné pre mňa. Idem pozrieť ešte tie tanky. Normálne nejaký ticket office na tento palác. Takže ja som len vošiel a hotovo, celé vybavené. Takže som dobre pochodil, nič som neplatil. Ale dovi, možno fakt je to pre tú onú audio, čo sa to povie, audio sprievodca. To je nejaký street food, aha. Tento street foodik môže byť tiež dobrý, aha. Idem sa tam len, že by poprechádzať. Pozrieme tu tieto baríky, čo to tu je všetko. A mám chuť na pivo, takže si dám asi aj pivo. O ty kokos. Za 50, to je počet, 50, OK. To ešte není filipínske. Som troška pozabudol, 50 to je, no 2 eurá. O, ty kokos, koľko nudiel, konečne v Thajsku, ty kokos, wow. 110, 95, 95, to sú 3-4 eurá, no. Možno to je o niečo drahšie, tento street foodík. A dumplingy, aj. 85, 70, sorry. Celkom dobré ceniečky dumplingov. Za 50, aha, ban, ten ban. Vegetariánsky ban. Oproti Filipínam to je vlastné. Toto barbecue nechcem vidieť už. Po tých Filipínach už sa mi to znechutilo barbecue. Strašne toho je tu. Veľa na výber. Konečne rozmanité jedlá. Tu si pôjdem dať jedno pivko asi. Nejaké, vyskúšame za chvíľočku nejaké Saigon. Nepoznám tie piva, ale pôjdem ich za chvíľku i okoštujem. Vidím, že to sú to tretinkové, takže... A tieto bagetky to budú tu tiež všade. Som mal na raňajky už takéto bagety. Aha. Pán mi, toto sú známe bagety, hello. To sú známe bagety a by som bolo čo okoštoval neskôr. Mám
dumplingy, to je, ale to je korejská kuchyňa, to je nič. Teraz. Zas čo hovorím, tak to sú tieto. Barbecue, čo nechcem ani vidieť. Som žral v kuse na Filipínach, v kuse, všade. Potrebujem niečo iné, tuto proste polievky, tie dumplingy tu budem jesť, spring rollsy, noodle a niečo také podobné. Také to bolo, čo tu budem jedávať. Proste nejaké, úplne nejaké iné jedlá. No dobre, idem si šľahnuť pivo. Dal som si na miesto vody som si dal pivečko. Bude to chutiť lepšie asi. Na zdravíčku. Celkom dobré. Na tomto teple to určite padne vody. Dal som si sajgu za pomáť. Fú, šľahol som si dve piva a normálne cítim. Asi to nebol dobrý moc nápad, že som si dal tie pivečka, lebo... Dal by som si ešte dve a tancujem. Uha. No dobre, asi si pôjdem na kávu, lebo 5 hodín bude za chvíľočku. Nabijem telefóny, dám sprchu a pôjdem večer sa pozrieť niekde. Na nejakú akciu. Dobre, idem sa najesť, idem sa dať fo. Pomôže mi to možno troška vytriezveť, lebo cítim, že som taký po tých dvoch pivách. A akurát som si tu kúpil... Ten vyzeral jak herec americký, ten čo hral v... Kde bolo, tam bolo, toho Pomperlík, či jak sa to volá, neviem, to je jedno. Dobre, idem sa na ESPO. To najlepšie hodnotené, čo mi vyhodilo v Google. Tak idem to tam skúsiť a samé masáže tu vidím. Ma to tu láka normálne skúsiť masáže. A akurát mi dali aj nejaký lístok, aha, tuto, aha. Tie za 200, nejaká 350 nejakú by som si skúsil. Hello. Maybe later, I need shower and everything, so thank you. Tam byla sa dať na video. A akurát som si kúpil cigarety Marlboro Gold a jeden zapalovač k tomu, tak Marlborky stáli 40 000, čo je 40 000 je niečo menej ako 2 eurá. Ešte neviem, jak chutia, možno to bude nejaká úplná, že ona je sračka. A zapalovač ma stál 10 000, to je nejakých tiež pár centov. A pýtal som sa, koľko stája kamelky. A kamelky mi hovorí, že 80. Hovorím, prečo stoja kamelky viacej ako Marlborky? Tak neviem, no. Došiel som sa nájsť do Ho Vietnam, čo mi ukazoval na Google na najznámejšiu Pho reštauráciu. Takže idem to skúsiť. Doniesli mi takto zvlášť, takže to musím všetko naservírovať do tohto horúcej podobky. Je to troška odlišný spôsob, ale vyzerá to fajn. Ah, thank you. Toto všetko si tam môžem hodiť, no. To je paráda. Vyzerá, že tu je veľa ľudí, sedím vonku. A toto mi odporučil, že vraj je najlepšia Pho, takže idem to skúsiť. Takto som si to naservíroval ja. Dal som si do toho slížiky, dal som si do toho aj to meso, lebo to meso je surové a ono keď ho dáš do horúcej polievky, tak ono tak sa zrazí vlastne a ono sa uvarí. Toho vecie, takže idem to okoštovať. Fajnový vývar. Toto mi chýbalo. Fajnová polievka. Fho je najlepšia polievka na svete. Práve tu došiel za mnou nejaký buddhistický mních. Urobil mi pleskomi párkrát po hlave s týmito korálkami, čo mám na ruke. Urobil mi nejaký krížik, bola nejakú guličku na ruke, neviem čo, pohľadkal ma, hento. A potom, že dobre, dá mi náramok na ruku. Takže dobre, no koľko ti dám teda? Dal som mu 50 000 eur a ešte, tak som mu dal nakoniec 150 za tento náramok, ale možno ma nejako posvetil, no neviem, že čo to je zač. Nevadí, no čo už. Čaute, dobré ránko, 6. apríla, zdravím vás, akurát som došiel do múzea vojny tu v Hočimine, takže včera som bol v nejakom múzeu, kde boli všelijaké drobnostíky a podobne, ale toto je to najväčšie múzeum, čo tu je. Som to zbadal až včera, našiel som to na Google, takéto lietadlá okolo mňa.
je tu toho veľa viacej, vrtuľníky, lietadla, tangy, všetko možné, takže ukážeme si to. A akurát som bol zaniesť, že idem zaniesť drona do opravy, našiel som tu nejaký obchod, kde opravujú drona, ale išiel som tam a povedal mi, že bohužiaľ nevie mi opraviť toho drona, lebo som pristal vo vode a je tam, boli tam tie známky viditeľné z toho, z oslanej vody. A pýtam sa ho, je to, není to možné opraviť, alebo len vy to neviete opraviť, lebo to bol DJI obchod. Že iba oni to nevedia, ale že je to možné opraviť. Tak budem musieť nájsť niečo iné. Ja som si myslel, že to není autorizovaný DJI obchod, lebo na Google mape mi to ukázalo ako Saigon Hobby Shop. Tá, došiel som tam, to bol normálne autorizovaný. Takže bohužiaľ, no, budem ho vláčiť do sebou až na Slovensko a volať na Slovensku to poriešim. Čo už no. Takže máme tu takéto vrtuľníky, lietadlá americké. A kontajnery, to by sa mi hodil na dom. Na kontajnerový. A v tej budove vzadu by malo byť tiež kopu vecí, takže mali by tu byť aj pušky, zbranie, granáty, oveľa toho viacej ako čo som videl včera. Takže na dneska máme nejaký plánik. Zase najväčšie teplo je 1 hodina. Fajnový tento vrtuľníček. By sa mi... Najprv si to tu natočíme, potom si tu pôjdem troška pofotiť. Tu je starý, sa mi zdá, že starý americký znak. Nie, už teraz tieto znaky už nepoužívajú, sa mi zdá, že teraz lietadlá. Aspoň som si není istý, ale viem, že som mal v jednom čase, jeden čas knižku s tými s lietadlami. A takéto znaky mali, také tie staršie lietadlá. Je tu toho dosť, no nechcem toho natočiť veľa. Skúsim vám to len tak skrátke, len tak rýchlo toto poukazovať. Lebo stále mám toho veľa na zostrihanie a bojím sa toho, že nebudem stíhať. Čaká ma zostrihať 3 videá, možno s týmto už 4. A nechcem vymazávať za zábery zbytočne. Fotia sa tak. Zbytočne to nebudem vymazávať a... O, ty kokosu, aký buldozer. D7E buldozer. Plamenomet. Prepol som to na 0,5 zase, lebo vidím, že zase mi to sami nemestí do záberu. M132A1 Flamethrower plamenomet. Dielo. Že fakt nemám čas strihať ja, tak včera som postrihal len tak niečo pred tým, ako som týko zakýl neduhý kanón. Teraz musím vláčiť v ruke toho drona, no. Toto už je iná technika ako tá včera. A to loď sa mi páči. Poďme sa tu popozerať, čo tu máme vnútri. Má tu nejaké fotečky. Sa mi čítať teda nechce a hlavne tu na vás, keď vás tu točím na kamere, tak točne strácať čas. Tak som sa chcel niekoho spýtať z nejakých domácich, že vlastne že na ktorej strane bojovali napríklad, keď stretnem voláke, povedzme, že na recepcii mám nejaké dievča a opýtam sa jej, že na akej strane bojovali jej vlastne, čo ja viem, starí rodičia, asi starí rodičia. A že je to asi jedno, že na ktorej, no proste, ale by som bol len tak zvedavý sa troška hĺbšie poinformovať ohľadne toho. Je tu asi 10 násobne viacej ľudí, ako bolo včera v tom múzeu. A jen ten vojak vyzerá byť taký mladý, jen tá mladá žena, tý kokos s puškou, altánok. Inak vstupné som platil 40 000
A teraz som troška čítal o tej vojne vietnamskej, jak to celé začalo, no ono to je strašne dlhé, strašne dlhá história a strašne komplikovaná pre mňa. Takže ja tu nebudem ani o tom rozprávať, aby som vás nedoprietol. Poviem iba toľko, že to trvalo aj 30 rokov tá vojna, keď rátame do toho aj prvú indočínsku vojnu, ktorá potom skončila v roku 54 vlastne odchodom Francúzov odtiaľto z Vietnamu a potom táto vojna medzi severom a juhom, čo je vlastne tá najdôležitejšia, trvala 20 cca rokov, kde juh, tento vlastne Ho Chi Minh bol vlastne podporovaný Američanmi a sever bol vlastne sovietský, vlastne komunistický, podporovala ho Čína a sovietský zväz vlastne. No a vlastne to, kedy do čo ako začal, presne to netuším. Keď mám všetko čítať, tak som tu celý deň. Ja? Koľko handicapovaných detí. Že by to malo aj nejaký dopad tých kvôli tým bombám alebo niečo, že to potom není sú to pekné pohľady určite. Žijú že vraj v distrikt 11 v Ho Chi Minhe, že tá žena má troch synov a že všetci traja trpia defektom ako poruchou následkom Agent Orange Dioxin Effect. Neviem, čo to znamená, to si musím potom vygoogliť, že čo to presne je. Toto je fakt ťažké na pozeranie. Orange Agent, čo som teraz čítal, čo boli tie choroby, tie deti a podobne, sa rodia. To bol nejaký duhový herbicid, alebo nejaký herbicid. Napíšem to presne, jak sa to volá tu. A to bolo, rozprašovali to Američania počas vietnamskej vojny a že vraj tým bolo zasiahnutých až nejakých 4 milióny ľudí a že dodnes sa rodia deti následkom týchto chemických látok, že čo vlastne spôsobili poruchy u ľudí, takže možno, že ženy, čo žili v tej dobe alebo niečo, rodili deti, tak rodili takéto postihnuté deti. Proti pancierovka. Pazúka. Táto. Machine gun, čo bol na lodi, alebo takých tóny. Riadne mašiny veľké. Z týchto strieľať a hen také nábojnice, keď skýta do tela, no ty kokos, to je... Muselo by to byť aj dosť ťažké, podľa mňa. Škoda, že to nie je nejaká taká vzorkovnica, že by sa to dalo poťažkať. Aha, barka. Táto barka sa používala aj v druhej svetovej vojne. Neviem, či táto istá, ale... Podobné. Granátomety. Táto spodná, to je riadná, ona tiež riadne dielo. M16, M18. Toto sú tie klasické M16. Thompsonka. To je moja obľúbená z hier. Karabinka, revolvery, teda kolty. Takže počas vietnamskej vojny 3 milióny Vietnamcov bolo zabitých a asi 2 milióny civilistov. 2 milióny
zranených a 300 tisíc nezvestných. A počas roku 1975-2002 bolo 42 135 ľudí zabitých bombami alebo výbušninami, 62 143 ľudí zranených bombami alebo explóziami. Takže to ešte, to stále zostalo 800 tisíc tón bomb, ktoré sú volade v nejakých, na nejakých územiach a ešte stále sa môžu vyskytnúť, že niekto vstúpi na bombu, mínu a podobne a asi sa zraní. Takže tu asi není dobre sa prechádzať po tých miestach, to, kde bola vojna, lebo ešte sa môže stať, že niekto vstúpi na bombu a príde o nohu. Nejaké nášlapné míny a podobne. A táto fotka je, že vraj, dosť raritná, lebo v 72. Američania hodili bombu na palm na Trang Bang District a zničili domy, farmy a toto 9-ročné dievča, čo tam asi uteká pravdepodobne to nahé, sa popálilo a vlastne toto získalo Pulitzera a neviem, čo si nejaké ceny táto fotografia. Neviem, či to je dobre získať Pulitzera za to, že nejaké dievčatko stalo popálené, ale tak dobre, no. Také bomby. Táto socha bola vytvorená z bombových pozostatkov vlastne. Sú nejakí fotografi, ktorí zomreli počas indočínskej vojny. Ešte som tam prečítal niečo o tom Orange agentovi, že to bolo vlastne, sa mi zdá, že Američania hazovali bomby na prales, na lesy, kvôli tomu, že sa tam skrývali ešte nejakí tí vojaci a oni zhodili neviem koľko tón alebo koľko barelov, strašne veľa bomb na tie lesy a ono to vlastne poznamenalo ľudí na nielen tú prvú generáciu, ale aj tú druhú, tretiu a neviem koľko iných ostatných generácií. Takže poznamenalo to až 3 generácie a nielen Vietnamcov, ale že aj podľa ktorých Američanov, korejských vojakov a podobne, takže Není to teraz NSBS, ale tento obrázok sa celkom ľúbi, že porovnanie druhej svetovej, korejskej a vietnamskej vojny, tak to troška v číslach, takže takto si to zachovám aspoň. Tak, to dobre, vyšiel som znútra von, dal som si nejaké to osvieženie a stretol som tu inak veľkú skupinku takých Slovákov postarších. Takže väčšia šanca, že tu sú Slováci. Takže vidíte tu nejaké špeciálne čely. No dobre, aby toho zase nebolo veľa, tak odchádzam od Talto a myslím si, že na dnes stačilo asi, sú len 2 hodiny, pol tretej, ale nemám kam ísť. Možno sa len tak poprechádzam po okolí a pozriem niečo, ale inak som už asi z týchto pamiatok tu naokolo videl všetko a zajtra potom tie tunely a možno pozajtra Mekong, rieku a tak. Takže zatiaľ čaute a pri ďalšom vlogu.